mali všetci dostatok času naštudovať tie obsiahle materiály, ktoré boli k dispozícii, teda tie štúdie analýzy. A preto som poprosil o také krátke zhrnutie celé ten analýzy do niečo zrozumiteľného, tak aby ste naozaj mali predstavu, o čom dnes rozprávame, tak aby sme potom mohli rozprúdiť celú diskusiu. Dobre, čiže prvý projekt v roku 2015 bola marketingová štúdia, v ktorej sme v podstate brali do úvahy športové možnosti, ktoré dneska mesto Žilina poskytuje, respektívne projekty, ktoré v rámci mesta a mestského zastupiteľstva boli v minulosti preberané. V tomto roku 2016 sme robili dva základné výstupy, a to je technická štúdia realizovateľnosti a finančná štúdia realizovateľnosti, v rámci ktorej sme robili aj biznis model a prevádzkový model už v podstate toho analyzovaného areálu žilinského športu. Areál sa skladá z viacero stavebných objektov, ktoré si teraz pozrieme. Mesto 01 je tá multifunkčná športová hala, hokejová hala a plavecká hala, hotel. A ďalším objektom je atletický štadión s tribúnou, parkovací dom a cyklovala a parkovanie riešené na zemou. Celková kapacita tribúny je takmer 3400 divákov. V priestore haly sa nachádzajú reštaurácie s vymohovacie bloky, zázemie, zasedačka, kancelárie a tak ďalej. Hokejová hala má navrhnutú ľadovú plochu s hľadiskom pre 1300 divákov a súčasťou sú šatne pre športovcov, trénerov, rozhodcov a reštaurácia s výhľadom na ľadovú plochu. Hokejová hala spĺňa všetky parametre pre organizovanie medzinárodných zápasov v ľadovom hokeji a samozrejme pre krátkočkovanie. Štúdie. V cene sú započítané aj náklady na technológie haly, plaveckej haly, kde sme obdržali už konkrétne cenové ponuky. Celková cena bez DPH je 59,1 milióna eur. Ja veľmi podporujem tento projekt. Zabezpečí Žiline športovú domináciu nielen v rámci Slovenska, ale v rámci celej Európy. Prinesie nám obrovské PR a vizibilitu, akom tomto mesto ani, myslím si, nesnívalo. A takýto areál v Žiline podľa mňa potrebujeme ako sol. A po rokoch takého rozpredávania mestského majetku je toto niečo, kedy môžeme vybudovať niečo naozaj veľké, kde sa pomestí žilinský šport, čo budú môcť využívať žiaci, dorast, aj profesionálni športovci. Ja tomu dávam 100 bodov zo 100, je to špičkový projekt a určite ho podporím. Ďakujem pekne. Chcem upozorniť, že mesto bude podľa toho projektu platiť 4,9 až 6 miliónov ročne v závislosti od variantu 25 rokov. A moja otázka znie, ja tu na postoj mesta nemáme analýzu rozpočtu, či na to máme. Znova sa pýtam, či je to má projektová dokumentácia. S plánovou bezplatnou dopravou je to už zaťaženie rozpočtu mesta zhruba v rámci okolo 8 miliónov eur ročne. Čo teda naozaj by ma zaujímalo, odkiaľ na toto chceme zobrať 25 rokov pri splácaní. Ak sa mýlim v tých číslach, kľudne mi to povedzte. Je našou povinnosťou spoločne hľadať možnosti rozvoja športovej infraštruktúry v našom meste, ale zároveň musíme rešpektovať aj tie historické súvislosti, ktoré tu sú. My sa dnes nemôžeme tváriť, že tu nemáme športovú halu na Boríku, ktorá vyslovene chátra, že tu nemáme hrdzavejúci skelet na Karpatskej, aj keď to nie je našou vinou. A asi ani jedného z nás, ktorý tu sedí. Stácia bola super. Chcem poďakovať pánom z KPMG za tú námahu a podobne, ktorú si s tým dali. Ale zároveň treba povedať, že za tie peniaze, ktoré nás tá prezentácia stála a ktoré nás až stále doteraz sme mohli minimálne zrekonštruovať sprchy a šatne na plavárni v Žiline, ktoré sú v takom stave, akom sú. A to je o tom riešení tých reálnych problémov športovej verejnosti. Ďakujem veľmi. Stretávam sa dennodenne s tým, že naozaj tak, ako ste hovorili, tie kluby krvácajú, nemajú úplne na základné potreby financie a my tu rozprávame o takýchto veľkých financiách. Ja osobne, a myslím, že ani vy si nevezmete na zodpovednosť takto zadlžiť mesto do budúcnosti, čo teda ja naozaj za toto nemôžem zahlasovať preto, lebo to je obrovský záväzok a viem, že aj mesto prehlasovalo, že predsa ďalšie zastupiteľstvo, ďalšie vedenie mesta nezadlží tým
treba zvážiť všetky pre a proti, či sme vážne v takej dobrej kondícii, aby sme si takéto niečo mohli dovoliť. Ja napríklad aj súhlasím, pán Dobšovi hovorí, že zanikajú kluby. Áno, zanikajú, ale tento areál nám teraz nevytrhne. Tie kluby zanikajú, lebo nemajú športoviska. Toto nebude vybudované za 1 rok, ani za 2. A tie športoviska potrebujeme už dneska, alebo zajtra možno, že už aj neskoro, aby sme ich tu mali. A oprava športovisk jestvujúcich, ktoré tu máme v Žiline. A nebudem spomínať len Karpatskú, alebo ja neviem, športovú, alebo Náboriku, ale máme tu veľa menších pri školách ihrisk, ktoré nie sú funkčné, ktoré by sa dali využiť. Tak mohli sme aspoň začať rýchlo investovať finančné prostriedky do obnovy týchto športovisk, ale súčasne áno, môžeme pripravať takýto projekt, pretože ešte raz hovorím, to je pekný projekt. Ale či v takomto rozsahu, alebo nie, toto všetko malo prejsť nejakou takou širšou diskusiou a dneska možno, že by sme tu ani toľko pri tomto bode ani nesedeli a mali by sme jasne stanovené cieľe. Ja asi toľko a preto som si aj dovolil na základe toho, čo som dneska počul a aj ako som sa rozprával, pripraviť tiež jedno uznesenie a teraz aby to nebolo zobrané osobne. Takže Mestské zastupiteľstvo Žiline žiada prednostu Mestského úradu Žiline, aby pozastavil aktivity vykonávané na projekte areál žilinského športu, to môže byť krátkodobé, ja vysvetlím prečo, a zároveň predložil Mestskému zastupiteľstvu na rokovanie dopravné riešenie napojenia areálu žilinského športu na nasledujúce komunikácie s prihľadnutím na jeho kapacitné potreby a po B je to v súlade s tým, čo povedal Peťo Fiabane, koncepciu rozvoja športu a využitia jestvujúcich športovisk s prihľadnutím najmä na prípadné využitie športcentra na Karpatskej a športovej haly na Boriku. Keď tu hovorí aj pán poslanec kapituly do koncepcií, že treba hovoriť. Ja som chcel napríklad vidieť tú vašu koncepciu parkovania, už na ňu čakáme rok a pol, takže dúfam, že sa do konca volebného obdobia dočkám. Minulý rok ste robili veľký krík, tu ako to vidíte, rieši pre Žilinčanov, pre mesto zatiaľ sme nič nevideli, iba prázdne reči. Pán viceprimátor, neviem, čo je zle na tom, keď chceme urobiť zodpovedné rozhodnutie, lebo preto nás ľudia zvolili do tohto zastupiteľstva, aby sme hájili ich záujmy, aby sme sa rozhodovali na základe jasných podkladov. Nie na základe toho, že teraz nám tu niekto dá niečo vytrhnuté z kontextu, povie, zaplatíte 60 miliónov, bude to super. Pokiaľ by sa to podarilo a bude to našim spoločným rozhodnutím na základe toho, že budeme mať porovnanie jednotlivých možností v meste Žiliny, to znamená koncepciu rozvoja a podpory športu, kde bude zahrnutá aj možnosť rozvoja napríklad toho Národného centra loptových hier, ktoré je spracované, je v tom zapojená aj Ľudská, aj Žilinská univerzita, ministerstvo školstva v minulosti. Je to existujúci projekt. Nepočuli sme tu o ňom ani slovo. To povedať, že asi každý stavbár povie a dá mi za pravdu, že je náročnejšie finančne z časového hľadiska aj z toho, čo ten projekt vlastne dovolí, podľa toho, ako je postavený. Čiže to bude viacej peňazí, rekonštrukcia starších areálov. A ten problém je v tom, že väčšina poslancov ten materiál zjavne vôbec, ale vôbec ani len nečíta. Ak ste trošku zvedaví, ak chcete vidieť, čo obsahujú materiály dnešného rokovania, nech sa páči, tu majú 1000 strán. Kto z vás ich prečíta, nech sa prihlási, sú tu novinári, opýtajte sa poslancov, či sú schopní toto vôbec prečítať a nie ešte tomu rozumieť. Myslím si, že vo všetkých poslancov, ktorí tu sedia, čítajú, študujú materiál a reálne a zodpovedne sa ním zaoberajú. Takže poprosím, aby sme si takéto veci do budúcnosti už odpustili. Ja viem, že je písaná koncepcia, čo sa týka tohto areálu, ale ja som sa pýtal na športoviska, ktoré sú momentálne teraz jestvujúce v Žiline, aby sme ich čísko opravovali, tak ako povedal pán Dobšovič, my už včera bolo neskoro, aby nám dokázali niektoré oddiely fungovať na niektorých športoviskách, čiže v súvislosti koncepcia s jestvujúcimi športovými areálmi. Zámerom tohto projektu, tak ako povedal pán Kudek, je posunúť vec ďalej. Ak sme ho tu mali zhruba pred rokom, vtedy si pán Kapituli pýtal, že treba spracovať predsa nejakú analýzu, nejakú štúdiu. Objednali ste ju, schválili ste rozpočet, urobili ste. Teraz pán Kapituli hovorí, že už nestačí táto štúdia, už treba ďalšiu štúdiu. Treba robiť teraz koncepciu športu. Pýtam sa, keď urobí Choma alebo mesto koncepciu športu, bude čo pán Kapituli súhlasí. A ten KPMG nie je firma, ktorá si niečo vycúta z prsta, lebo to chce mesto, ako povedal pán Maňák. To nie je tak, že sme spravili to, čo chcelo mesto. My spravili to, čo chcelo toto zastupiteľstvo. Tento projekt Ažišu, to nie je o tom, že si chceme urobiť sami dobre sedemi tu. To je predsa pre Žilinčanov. A je to pre Žilinčanov. Či sa vám to páčilo, je to projekt pre Žilinčanov. Má obrovské prínosy nielen pre športovcov. Má obrovské prínosy z pohľadu cestovného ruchu. Má obrovské ďalšie benefity, ktoré sú podrobne ale popísané. Nikto sa im nevenoval. Nikto ich nechce vnímať. Dávam hlasovať pozornosť návrhu pána Patrika Grunu, bodu číslo 5 programu, ktorým dáva návrh, aby sme hlasovali o pôvodnom návrhu, ktorý bol
zákona. Prosím, prezentujte sa. Za bolo 15 poslancov, 4 boli proti, 10 sa zdržalo. Konštatujem, že tento návrh sme schválili. Znamená, nebudem dávať hlasovať návrhu pána poslanca Juriša. Áno, že toto je doplním uznesenie, to vlastne uznesenie písmo 45, takže nebudem dávať hlasovať ani uznesenie pána Dievane. Je to treba kvalitne povedať, že nehovorím všetko preto, aby ste samozrejme, že vás netreba zavetovať, že všetko so spolu na ste urobili a pripravili všetky náležitosti v súvislosti s prípravou. Za bolo 14 poslancov, proti bol 1 poslanec, zdržalo sa 14 poslancov. Konštatujem, že tento dokument sme neschválili. Ďakujem. Tým, že sme hlasovali tak, ako ste hlasovali, sme neprijali žiadne uznesenie. To znamená, ani sme neprijali uznesenie, že berie na vedomie, ani sme neprijali uznesenie, že neberie na vedomie. Čiže nebola tam potrebná 16 členná počet hlasov tých, ktorí sú proti. Preto na budúci zastupiteľstvo opäť predložím.